Čau ľudia, ja som Maxi a dneska vás vítam u nového videa a toto bude z prvého let's playa Minecraftu. Takže ideme si vytvoriť svet. Kde to je? Vytvoriť nový. Tak. A čakajte. Viete, posledné. A už idem. Tak. Takže napríklad server. Takto sa bude volať náš server. Prežitie normálna. Dáme na jednoduchú. Budeme nekonečný, dobre. A takže môžeme ísť do sveta. Vystrihnem, až budeme v svetu. OK, takže už sme v svetu. Ako vidíte, spavnuli sme sa na stromu. Á, dobre. Mám viacej dreva. Ak chcete, tak budem natáčať Bed Wars alebo Survival Games. Jak chcete. No. V tomto videu by som si chcel spraviť napríklad, čo ja viem, domček základný. Sneží. Čo je snežnú biomu. No. Neviem, čo mám podať. Joj, posledné drevo. Máme sapling. Hodí sa. Ešte posledný strom, skácame a ideme craftiť.